V dnešnom kurz Excel type si vypočítame počet pracovných dní medzi dvoma dátumami. Na to použijeme funkciu network days, tak poďme si to ukázať. Network days. No a prvý argument, ktorý od nás vyžaduje, je počiatočný dátum, takže ja si ho označím. Bodkočiarko oddelím ďalší argument, čím je, alebo čo je koncový dátum. No a ďalší argument môže byť, respektíve nepovinný, sú sviatky, ale ja teraz ukážem, že my môžeme túto funkciu ukončiť, takže máme počet pracovných dní, akurát do toho nie sú zarátané sviatky. Takže, aby sme to urobili úplne, tak doplním ďalší argument, kde vyznačím sviatky. Tie je potrebné mať medzi, alebo pridané v danom roku, alebo vypísané v danom roku. Takže bez toho to nepôjde. No a vidíme, že v tom výsledku je zmena. Počet pracovných dní v roku 2019 vrátane sviatkov je 209.